Pan z wami i z duchom twoim. Čítanie zo Svetého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš prišiel z Galilei k Jordánu za Jánom, aby sa mu dal pokrstiť. Ale Ján mu odporoval a hovoril: ja by som sa mal dať tebe pokrstiť a ty prichádzaš ku mne? Ježiš mu však povedal: len to nechaj, lebo sa patrí, aby sme splnili všetko, čo je spravodlivé. Potom mu už neodporoval. Keď bol Ježiš pokrstený, hneď vystúpil z vody. V tom sa mu otvorilo nebo. A on videl Božieho ducha, ktorý ako holubica zostupoval a prichádzal na neho. A z neba zaznel hlas: toto je môj milovaný syn, ktorom mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pánu. Chvála tebe, Kriste. Tak dnešnou nedelou končí vianočné obdobie sviatkom krstu Krista Pána. Začína obdobie cez rok, či akoby z toho Ježišovho detstva teraz prichádzame do jeho zrelého veku, 30 teda rokov, kedy on začína svoju verejnú činnosť. Neurobil žiaden z zázrakov doteraz, aj keď to v niektorých filmoch takých teda to niekedy dajú, ale to robia z Ježiša niečo, čo vlastne on práve v liste Filipanom a apoštol Pavol o tom píše. On, hoci bol Boh, tak nepridržal sa svojej rovnosti s Bohom, ale vzal si prirodzenú sluhu a podľa vonkajšieho zjavu bol celkom pokladaný za človeka a uponížil sa. Takže dneska vlastne dnešný deň krstu Krista Pána je veľmi spojený aj s tým, ktorým sviatkom, ktorý sme slávili, a to sviatkom zjavenia Pána, Epifánie, kde, alebo Troch kráľov, kde sa vlastne Pán akoby stal zjavený, alebo bol zjavený pre celý svet, ktorý predstavujú práve mudrci. Čiže tajomstvo od vekov skryté, že spása je pre pohanov, nie len pre jeden národ, ktorý si Boh na začiatku vyvolil, ktorý vychovával ako Izrael. A potom ešte spojené tiež so zázrakom v Káne Galilejskej, kde Ježiš už potom, ako bol pokrstený a keď si už zvolával učeníkov, tak urobil prvý zo zázrakov na príhor Panny Márie, kde zjavil seba a učeníci od toho momentu uverili v neho ako Mesiáša, lebo urobil jeden zo znamení mesiášskych, keď vlastne premenil vodu na víno. Takže dnešný deň je taký špeciálny a to je vlastne špeciálne preto, lebo je špeciálne pre nás. Ale najprv sa pozrime na to, čo Boh urobil a potom, čo máme urobiť my. Takže tá kenóza, to, že sa Boh zriekol seba, že sa Pán Ježiš zriekol tej svojej rovnosti s Bohom a stal sa nám podobný vo všetkom, nerobil žiadne zázraky prv, ale práve dnešný deň, keď bol naplnený Duchom Svätým, začal konať všetko pod vedením Ducha Svätého, pod jeho mocou, pod jeho vplyvom. A on urobil niečo, čo bolo nepochopiteľné ani pre Jana Krstiteľa, a to síce, že sa postavil do rady medzi hriešnikov a že sa chce dať pokrstiť. Krst, to bol krst pokánia, čiže akoby tým vyznávali, že som hriešnik a potrebujem Božiu milosť, Božie odpustenie. A Ježiš sa postavil tiež do rady. Je jasné, že on nemal byť od čoho očistený, ale on, ako vysvetľujú aj otcovia svätí, tak vysvetľujú, že on zobral vtedy z rieky Jordán všetky tie hriechy, ktoré zanechali tam. Aj tí, ktorí boli pokrstení, ale zobral hriechy od Adama až po posledného človeka, ktorý sa ešte len narodí na tejto planete, pokiaľ táto zem bude trvať. A všetko to zobral na seba ako baránok, na ktorého Ján Krstiteľ potom ukázal, ľa baránok, ktorý sníma hriechy sveta. Takže Ježiš tam urobil to, čo cirkev spozná v tom obraze, keď je pred Pilátom Ježiš a Barabáš, ktorý bol zločinec, vrah, extrémista, a spoznáva v tom obraze
to, čo sa deje s nami v krste. Barabáš v preklade syn Boha, Bar je syn, a Barabáš je vlastne akoby syn Jahveho, syn Boha. Víte, v skutočnosti to bol zločinec. Predstavuje nás. My, nikto z nás, nemôžeme za svoje hriechy zaplatiť svojimi dobrými skutkami. Jednoducho na to nemáme. Tá urážka je príliš veľká. A čiže následok hriechu je smrť, je utrpenie, sú choroby, všetko ostatné. A my by sme mali týmto platiť. Dokonca večnou smrťou. Ale Barabáš je prepustený na slobodu, dána mu je milosť. A Ježiš, ktorý je nevinný, tak berie všetko na seba, akoby údel Barabáša, údel každého jedného z nás, a on ide na smrť. A dokonca nie len to, že Barabáš dostáva slobodu, ale dostávame vlastne my účasť na tom Božom živote. To znamená, že Boh nás urobil svojimi dedičmi svojho kráľovstva. Urobil nás svojimi deťmi. To znamená, dáva nám všetko to, čo má on sám. Dáva nám svoj život. No a odpoveď na to, čo Boh spravil, je vlastne krst, alebo je viera najprv. Čiže vierou prijímam to, čo Boh pre mňa urobil. A krst je toho takým dobrým príkladom, lebo my, keď sme boli pokrstení, tak vlastne, keby bol niekto zostal ponorený pod vodou viac ako 10 minút, možno by taký človek na zemi bol, čo by to prežil, ale zvyčajne v veľkým percentách určite nie. Takže znamená smrť. Niečo má zomrieť, niečo staré. A to, čo má zomrieť staré, je život podľa našej prirodzenosti, ktorá bola pokazená hriechom. Čiže naša pamäť je zoslabená, rozum je zatemnený a vôľa je úplne zoslabená. To znamená, že nežijeme ako Božie deti. A máme pokrivený obraz aj o Bohu, máme pokrivený obraz o sebe, máme pokrivený obraz o druhých, máme pokrivený obraz o láske, čo to je láska. A vlastne sme vnútorne úplne akoby rozbití. Ako váza, ktorú hodíte na zem, tak sa rozbije na množstvo kúskov. Tak nejak podobne sme rozbití aj my. No a vierou prijímame to skrze krst, že keď sme boli pokrstení, tak sme boli asi zvyčajne všetci tu, tak myslím, pokrstení ako malé deti. Ale rodičia vyznávali teda svoju vieru za nás v našom mene, lebo viera je nevyhnutná pre krst. No ale oni sa zaviazovali, že budú nás vychovávať vo viere, že si uvedomujú tú veľkú zodpovednosť a že nás budú potom učiť vlastne tomu dáru, ktorý sme dostali. Ten otcov dar. Že nám budú pomáhať rozbalovať a používať. To znamená žiť novým životom. Žiť ako Ježiš. Kresťan je odvodený od Kristus. A Kristus znamená pomazaný po grécky alebo Mesiáš po hebrejsky. To znamená, kresťan je ten, čo je pomazaný Duchom Svätým. Tak ako na Krista sa otvorilo nebo nad ním a zostúpil Duch Svätý a Boh sa k nemu priznal a povedal, toto je môj syn, môj milovaný, tak to sa v krste deje a sa stalo nad každým jedným z nás. Nad nami sa otvorilo nebo. Na nás zostúpil Duch Svätý. A nám Boh povedal, ty si môj milovaný syn, ty si moja milovaná dcéra. A odteraz, od toho momentu nerobí rozdiel medzi nami a svojim skutočným synom, jednorodeným Ježišom Kristom. Ale nás prijíma rovnako a dáva nám celé nebo. A my potrebujeme prijať tento Kristov dar, teda jeho život. V dnešnej dobe je rozvod medzi vierou a životom. Predtým to bola jedna tá istá vec. Ale je rozvod. Aký rozvod? To znamená, že niečo iné máme, keď urobíme nejaké náboženské povinnosti a potom niečo iné je život, ktorý si žijeme podľa toho, ako sa nám páči, ako sa nám ľubí, ako sa nám zachce. Je jasné, že nemôžeme my chceť žiť ako Boh, pokiaľ my potom netúžime, pokiaľ to nevidíme ako dobro.
Pokiaľ jednoducho neprijmeme do svojho srdca najprv to, že Boh sa k nám priznáva najprv. On je ten prvý, ktorý nás prijíma, ktorý nás miluje. A keď neveríme v jeho lásku, nespoznali sme Boha ako dobro a máme pokrivenú predstavu o ňom, tak ťažko nám je potom túžiť po tom, že by sme mohli žiť takým iným životom. A jednoducho tomu ani neveríme. Preto krst je veľmi silná brána, volá sa to iniciačná sviatosť, to znamená vstupná. Otvára nám brány do nového života. Keď jedni muži, ktorí mali problémy s veľmi silným alkoholom, si pri svätej spovedi obnovili svoje krstné sľuby, tak zrazu zistili, že vôbec ich to tam neťahá, aby išli teda, oni vždy, keď išli popri krčme, vždy musel sa zastaviť aspoň kús a potom dať si aspoň jeden a potom aj druhý, aj tretí a tak toto išlo ďalej. A nevedeli sa toho zbaviť. Ale v momente, ako s vyznaním si obnovili aj svoje krstné sľuby, to znamená, že sa zriekli aj tej závislosti, zriekli sa zla a prijali skrze vieru to, že prijímajú ten Boží život, tak napriek takejto maličkosti, takéhoto malému úkonu, zrazu oni zistili, že vôbec nemajú ten nutkavý, silný pocit ísť a dať si. Že vlastne to, čo ich tlačilo vnútorne, tak zrazu zistili, že majú to oni vo svojich rukách. Že oni sa sami môžu rozhodnúť. A to je to, nový život, ktorý sa dotýka potom aj rozumu, aj vôle, aj pamäti, novým spôsobom, že novým spôsobom vlastníš seba samého, aj svoje myšlienky. Aj to, čo hovoríš. Jednoducho, že to je naozaj Kristov život. A nie len akože. Čiže, keď my urobíme naozaj z tej našej strany to, že sa zriekam z toho starého, ja chcem, Bože, ten nový život, ktorý si pre mňa pripravil, chcem žiť ten, a prijať ten dar, ktorý si mi dal a ktorý mi dávaš. Ten dar, ktorý nie je niečo, ale je niekto. Že prijímam teba, prijímam túto osobu, prijímam ťa Ježišu. Prijímam ťa ako nový život. A Boh prichádza takým spôsobom, keď je nazvané, že Duch Svätý zostúpil ako holubica, tak to je obraz, to je ako, to nie je, že holubica. Ale ako holubica. Holubica nás odkazuje na knihu Genesis, na potopu sveta, keď po potope, keď vypustil Noé holubicu a sa vrátila s olivovou palmičkou, alebo teda, tak to bol obraz naozaj toho, že áno, už je sucho. Čiže vlastne obraz pokoja, obraz mieru. A to je Duch Svätý. On je ten, ktorý nás vedie do totálneho, hlbokého vzťahu s Otcom. To, čo robil Ježiš, on v Duchu Svätom konal. A Duch Svätý v nás sprítomňuje Ježišov život. No a potom Duch Svätý ako holubica znamená holubica ako nežnosť. Čiže Duch Svätý je naozaj ten, ktorý nalomenú trstinu tiež nedolami, ako je napísané o spodnosť Mesiáša. A hasnúci knútik nedohasí. Čiže prichádza z Neho. Nerobí nič na silu. Iný duch, taký ten nečistý, ten prichádza takým spôsobom, aby nás znásilnil. Aby nás viedol do niečo, čo ani nechceme. Ale Duch Svätý nás do ničoho netlačí. A nikdy nás nebude tlačiť. Čiže on ti dá jednoduchú inšpiráciu a bude vidieť, teda on vidí, že či teda si ochotný, či si nastavený ho počúvať a nechať sa ním viesť, alebo nie. A keď si nastavený, a keď to vidí, tak ťa bude viesť. A neodíde od teba. Takže ako to, čo sme robili na začiatku, obnova krstných sľubov, vždy to je ako prvá pomoc. Keď nás začnú na nás doliehať akékoľvek veci, ktoré nás ničia a vnútorne rozbijajú, tak obnova krstu
je naozaj to, kedy znova sa vytvára spojenie naše s Otcom. Aj keď niekedy nemáš možnosť ísť hneď na svetú spoveď, obnoviť krst si môžeš kedykoľvek, kdekoľvek. A zase prijať to spojenie s Bohom. A môžeš žiť zase tým jeho životom. A potom svätá spoveď je to miesto naozaj, kde sa to deje. Kde sa ten krst, tá milosť, ktorú sme v krste dostali, sa znova obnovuje. A dokonca dostávame ešte o mnoho viac. Tak ťa, Pane, prosíme, aby sme spoznali Teba ako najväčšie dobro vo svojom živote. Aby sme spoznali, že Ty chceš pre nás to najlepšie. Že Ty si to s nami vymieňaš. Že Ty berieš to naše, našu špinu, náš hriech, všetko naše utrpenie, všetku kliatbu, ktorú hriech prináša do nášho života. A dávaš nám svoje požehnanie. Dávaš nám seba. Aby sme nežili už len ako v tej ľudskej prirodzenosti, v tej pokazenej ľudskej prirodzenosti, ale aby sme žili ako Tvoje milované deti, ktoré zjavujú Teba tomuto svetu. Amen.